Naša posledná zastávka po ceste Japonskom je Fukuoka. Toto mesto sa na náš zoznam dostalo len preto, že odtiaľto už letíme naspäť do Európy. Keď sa prechádzate jeho ulicami, veľmi nezistíte rozdiel, či ste v Tokiu, v Kyote alebo vo Fukuoke. Mne prišli všetky tieto mesta rovnaké, ale malo to aj jednu výhodu, pretože doteraz sme sa nezastavili v žiadnej herni pre dospelých. A tak sme to mohli rýchlo napraviť. Aj keď táto nebola úplne to, čo som čakala, aj napriek tomu sme sa zabavili. A nejaké tie drobné sme oprášili aj v tomto zábavnom priemysle. Určite vám odporúčam sa zastaviť na takomto mieste a na chvíľku prebudiť to dieťa v nás. Zabávať sme sa samozrejme chceli naďalej, ale teraz už trošku na tej dospeláckej úrovni. Chceli sme nejakú hudbu, no nechceli sme znova karaoke. A tak, keď sme zbadali bar, kde hrá DJ a za nejakých 10 eur ste mali neobmedzenú konzumáciu, bolo jasné, že už nikam nejdeme. Teda až kým nás domáci nezobrali sem. Náš posledný deň v Japonsku tým pádom začal až tesne pred západom slnka, ale to nám absolútne nevadilo. Aj tak sme mali na pláne už iba posledné nákupy suvenírov. V obchode ako pri baráku sa nám to bohužiaľ nepodarilo a tak sme sa vydali na poslednú prechádzku nočným mestom, rovnou čiarou do Don Quichota. To sú obchodíky, kde vám exploduje hlava, pretože je tam miliarda vnemov, ale nájdete tam úplne všetko. My sme v Japonsku strávili 2 týždne počas leta, čo vám úplne neodporúčam, pretože tie teploty sú fakt šialené, ale prežiť sa to samozrejme dá. No a nám už neostáva nič iné, iba sa pobaliť, s čím nám veľmi pomohol ten kufor, ktorý sme si museli kúpiť a stihnúť náš let naspäť do Európy cez pol planéty. Síce chudobnejší o nejaký ten peniaz, no o to bohatší na nové zážitky.